Škrydla. J. J? J. Nie, ty kokot. Škrydľa. Škrydlia. Nie, nie. Však to napodobní do piča, keby si počul divný zvuk. Škrydľa. Škrydlia. Nelia. Škrydľa. Ja. Škrydlia. Co je tam už špatne, vole? To ičko tam nedávaj, to ičko. Iba škrydľa. Škrydlia. A tak dávaš to piči. Škrydlia? Škrydľa. Škrydlia. Nie, škrydľa. Škrydlia. Nie. Počuť hovorím, počuť. Říkáš to samý, ty deble. Nehovorím ja. Hovorím škrydľa. Krátke ľa. Áno, lepšie. Áno, ľa. Ľa. No. Škrydľa. Škrydla. No. Ty kokot. Konečne ty kokot. Čo ti je?